dneska to bude vlastne taká hra, volá sa to, že Planet Horse. Už som začala ísť na závody. No. Tu som vlastne bola na 3. mieste, tak hádam si to dneska zlepšíme. Takže toto je Liza. Tá není najnovšia, bol môj druhý kôň. Oni vlastne, keď vstúpia na tí podkovy, tak oni akébyže musí tam mať zelené, nie červené, lebo červené znamená vylúčenie akéby. Tam môžete vidieť tú prekážku, ktorej si musíme dostať čo najrychlejšie. A prepáčte, že mi to len tak vyplo, lebo mám malú pamäť. Tak ešte sa hádam stihneme postrať do konia. Prepáčte za to, že sa mi tá šípka točí. Môžeme ísť. Hádam, že mi už to skončí. Vlastne toto závody vám chcem len natočiť a možno keď stihneme, tak aj čistenie. Lebo to musí byť 4:26. Takže toto nezvládnem, ale zvládnem. To ešte pôjdeme, to nie je tá brána. Toto sú vlastne najnáročnejšie šampionáty. Oni vždy bývajú 3. To je vlastne hneď brána. 9. Rýchlo. 10, 3. miesto. No, ako vždy, ja mám vždy 3. miesto. Takže myslím, že to stihneme. Môžete vidieť Planet Horse, tak ideme ho vyčistiť. Tak dáme mytí, lebo to mi ide lepšie než žrebalcovanie. Zastopnem to za chvíľu. A som tu. Len chvíľku som si musela odskočiť. Nie na záchod, ale aj volali ma. Moji rodičia, samozrejme. Aj keď troška klame, ja som to stopala, aby mi to toľko dlho netrvalo. Tak a môžeme dať žrebalcovanie, tak ja to stopnem. A sme tu zás a teraz budeme žrebalcovať, tak ja sa budem snažiť čo najrychlejšie. A možno vám stihnem aj ukázať svoje kone. Tak, som tu zas. A toto je Blesk. Je to arabský kôň. Liza to je Achal Tracker. Hnedák to je Anglo-Arab. A toto plemeno si nepamätám. Tak, toto je Nela, Hnedák, Liza a Blesk. Tak, to bolo na ne všetko. Zatiaľ. Ahoj, ja budem aj znova točiť. Ahoj.